Ahoj, v dnešnom dieli by som vám chcel predstaviť nový projekt Bratislava King.sk, bitka o Československo. V tomto projekte ide o to, aby ste si mali možnosť nejakým spôsobom zviditeľniť svoj klán a takisto súťažiť jednotlivé klány medzi sebou v rôznych kategóriách. V dnešnom dieli si ukážeme, ako zaregistrovať klán do tejto súťaže. Nie je to nič ťažkého, čiže zadáte si adresu Bratislava King.sk a kliknete tuto na bitka o Československo, alebo teda priamo na registrácia klanu. Kde sa vám teda zobrazí registračný formulár, ktorý je celkom jednoduchý a myslím si, že dosť rýchle sa dá vyplniť. Názov klanu si dáte teda váš názov klanu, v tomto prípade ide o test, takže si dáme teda test. Hashtag klanu bude zároveň vašim prihlasovacím menom. Ide o to, že vlastne môžete tieto prihlasovacie údaje dať komukoľvek z vášho klanu, komu teda dôverujete a ktorý povedzme za vás bude môcť potom pridávať nejaké tie štatistiky, keď napríklad vy sa nemôžete. Hashtag klanu sa dáva bez tej mriežky. Mriežku som teda odstranil, takže môžete tam rovno dávať hashtag rovno povedzme veľkými písanami, ako to máte v profile. Je to už teda na vás, ide o to, že aj ste sa potom vedeli prihlásiť do systému. Máte tu počet pohárov, aktuálny povedzme 3. A per klanu, tieto údaje sa dajú meniť, teda vlastne skoro všetky, okrem teda toho názvu, hashtag klanu a krajiny a hesla sa dajú v podstate všetky údaje meniť. Takže si dáme, povedzme, že mám teda per klanu 4, vyberiem si krajinu. Je to preto, že niektoré klany preferujú viac Slovákov, niektoré za Čechov a samozrejme, že sa v každom klane nájde aj, čiže je to už teda na vás a dáte nejaké heslo. Nemusí byť nejaké zložité, môže byť úplne jednoduché, ide o to teda, že môžete potom následne tieto údaje niekomu posunúť, tak nemusíte tam dávať heslo, ktoré máte vy na váš e-mail. Sem do tohto polička dáte teda od akého levelu beriete hráčov, je to preto, že niektoré klany preferujú hráčov povedzme od levelu 60-70 a tým pádom si ľudia v zozname vedia priamo vyfiltrovať, že povedzme tieto klany berú od tohto levelu, tak tam nejdem, ja som slabší, tak si nájdem nejaký teda, ktorý bere od nižšieho levelu. Keď tam necháte prázdne, automaticky sa tam vyplní 0, čiže je to na vás, či to teraz dáte tam nejaký počet alebo nedáte. Takisto je to aj pri počte pohárov. Priamo v hre máte teda nastavené, že od akých pohárov berete. Pokiaľ teda nie ste úplne voľní, samozrejme je určite dobre to mať nastavené, hlavne kvôli tomu, že sa k vám nebude toľko ľudí hlásiť a nebude vás to tak zaťažovať. No a máte tu potom možnosť popisu klanu. Do tohto popisu kľudne môžete zadávať aj priamo odkaz na povedzme váš FB page, kde teda nájdú nejaké ďalšie informácie o vašom klane, je to teda už na vás. A samozrejme registračný e-mail. Registračný e-mail odporúčam zadať pravdivý, nakoľko ak váš klan získa nejaké kategórie, nejakú pozíciu, tak na tento e-mail bude teda informovaný o tom. Takže to vyplníme. No a dáte samozrejme registrovať. Ako náhle sa váš klan zaregistruje, tak vidíte tu pekne zelený, teda že váš klan bol pridaný do databázy. A všetky teda tie potrebné informácie budete mať v e-maili. Ak by náhodou teda vyskytla nejaká chyba, tak kľudne mi môžete napísať toto na fore. Povedzme, že teda máte tam nejaký problém, napíšte tam potom kontakt na seba a už následne to potom doriešime. Myslím si, že celý registračný formulár je dosť jednoduchý a hlavne celkovo som sa to snažil robiť tak, aby to bolo všetko jednoduché a aby to teda nezabralo nejak veľa času.
Dobre, čiže na dnes to je asi všetko, v ďalšom dieli si pozrieme teda, akým spôsobom sa pridávajú vojny do štatistík a čo sa vám následne potom aj ukazuje. Ďakujem za sledovanie a nezabudnite, že tento projekt bol podporovaný stránkou clashofclans.cz.sk, ktorú nájdete na Facebooku.